I just know what I heard last year. I think y'all made the top four. Um, I talked to Planette. We went to college together, so I talked to her a little bit. So and we discussed the team and the situation and what's expected. So I got a little information from her. Tak určite som vedela, aj priebežne sledujem, aj keď som v Európe nepôsobila, že Košice minulej sezóne skončili v top 4. A určite som mala veľmi dobré informácie od Planet, ktorá chodila vlastne 3 roky spolu na univerzity Texas Tech, takže tých informácií bolo dosť a to rozhodovanie tým pádom jednoduchšie. Verím, že jej angažovanie bude pre nás nesmiernym prínosom. Bolo vidno aj v zápase v Miškolci. Tu naozaj po jednom tréningu to bolo pre ňu veľmi ťažké a aj keď ten prvý vstup, ktorý mal na ihrisko, bolo vidno, že ešte jemne povedané športovo zmetená, ale už v druhom polčase, keď sa dostal na ihrisko, tak nebolo badať krátko z toho času s nami v tíme a je to naozaj vyslovený strelec. Keď je voľná, má veľmi peknú techniku streľby, strieľa spoza hlavy a je to veľmi ťažké blokovať, čiže aj keď na ňu vystúpi vyššia hráčka, tak to vie cez ňu zakončiť a každá tá jedna strela je rovnako vystrelená, takže hovorím strelec. I do want some playing time tomorrow, so I won't say anything too bad, but no, so far he's a very good coach. He's very animated, and I like that. Coach is super excited to be coaching players and wanting us to get better, and pays attention to the detail, which helps us grow as players. Tak určite budem hodnotiť až podľa toho, aký časový priestor dostanem v zajtrajšom zápase. To bolo trošku so smiechom. Určite je to dobrý tréner a mám rada trénerov, ktorí sú takí živejší a dbajú na jednotlivé detaily, ktoré nám určite pomôžu nielen v zápasoch, ale aj ako hráčkám v ďalšom raste. Tak. Na G je naozaj badateľné, že je to skúsená hráčka, ktorá pôsobila nielen vo viacerých kluboch, ale aj vo viacerých kluboch v Európe. Nechcem, aby to pôsobilo ako nejaké klíše, ale naozaj je to múdre dievča. Bolo to vidno na tom, najmä na tom našom playbooku, na tom množstve akcií, ktoré si zapamätala naozaj veľmi rýchlo a je typom hráčky, ktorá príde, ktorá sa spýta. O to ľahšie je to aj pre nás trénerov, ju zabudovať do toho systému, že vieme, ako to cíti, že sa príde o tie svoje pocity podeliť, že sa príde spýtať na veci, ktorým nerozumie a preto je to následne ľahšie aj pre ňu, že každú tú vec, ktorú my možno trošku ináč vnímame, ako sa to vníma treba v WNBA, je schopná veľmi rýchlo pochopiť. Yes, it's a lot of work, but I think we're cutting it down a little bit just so I can kind of get it together for these first couple of games and then ride it out the rest of the season. But it's a full playbook, but I think it's going to help us. Tak určite som to dostala ako domácu úlohu a určite to nebude jednoduché, pretože je toho veľa, je to plný playbook a určite s každým ďalším zápasom to bude lepšie a lepšie, ale je tam čo sa učiť. Určite bude potrebovať nejaký čas na to, aby sa tu etablovala, aj keď to bude pre ňu ľahšie z toho dôvodu, nielen, že bola v Európe už viackrát, ale že tu je naozaj Planeta a trávi s ňou dosť času, aspoň čo nám Planet rozprával aj pomimo tréningov, čiže to bude pre ňu ľahšie a ja dúfam, že nie že zo zápasu na zápas, lebo tých európových zápasov nie je až tak veľa, ale hlavne zo dňa na deň bude pre nás takou posilou. It makes it easier whenever she talks about the organization. It's not about her. I haven't played with her in a long time, but it is great to play with her again. But she just discussed how good the organization was, and that was a big key for me. Tak určite je to veľká pomoc pri rozhodovaní, pri podpise do akéhokoľvek klubu, ale určite tie informácie, hlavne o organizácii klubu, ako toto funguje, boli dôležité, pretože som v trošku ťažšej situácii aj kvôli dcere. Keď sa spätne pozriem na to, ako sme skladali družstvo, musím povedať, že tam pri tom skladaní, keď sme sa snažili čo najviac využiť ten náš rozpočet a priniesli sme tu Jelenu Levčanku, sme urobili chybu toho, že na tom obvode, žiaľ Bohu, skúsenosť chýbala. Tých mladých hráčok, keď započítam aj Baršu Balintovú,
Kišovu, Zietaru. Sú to všetko 19-20 ročné dievčatá, ktoré majú obrovský talent, ale určite nejaká konštantnosť výkonov tam musí chýbať. A tam proste bola nejaká chyba aj z toho dôvodu. Sme sa nejak rozhodli urobiť zmenu a musím povedať, že v tomto nám Planet trošku pomohla, pretože Gia nie je typ hráčky, ktorá sa nejak hrnie do Európy. Aj skrz tých vlastne rodinných záležitostí a vznikla táto kombinácia, ktorá by nám mala na ten obvod priniesť hlavne tú skúsenosť a hlavne tú nejakú konštantnú výkonnosť a tie družstvá, ktoré proti nám hrali, určite skautujú tak, ako skautujeme my a zistili, že my nemáme nejakého konštantného strelca zvonku na to, aby sme mohli trošku otvoriť priestor na tú podľa mňa najväčšiu silu, ktorú máme, a to je práve podkošová hra. A v zápase s Burš to bolo najmarkantnejšie a minulý rok sa nám tieto veci darili aj hlavne kvôli tomu, že sme mali Ali Quigley, ktorá dokázala tú hru našu roztiahnuť a preto sme hľadali typ hráčky, ako je Ali a na dnešnom trhu nájsť niečo také je dosť problematické a aj preto som rád, že to s tou Giou nakoniec takto vyšlo.